Dali čas na to, aby sme si my Slováci, sami Slováci vysporiadali otázku Jana Slotu a jeho miesto v slovenskej politike. A čo na to pán Slota? Už ste dostali nejaké e-maily od neho osobne? Tak on šíri svoje všelijaké teórie. Najskôr šíril teóriu, že to je všetko nulová záležitosť, bezvýznamná, marginálne, to nebol jeho výraz, na to ešte nedospeli, aby vedeli, čo to je, ale že teda okrajové záležitosti. A teraz pustili novú taktiku, ktorá hovorí, že to je všetko záležitosť tajných služieb a strašne vysokých finančných plnení. No, keby som tie plnenia videl, tie, čo boli spomenuté, aký by som bol rád, viete, no. Nikde som to plnenie veľké nevidel, ale v zásade asi robí to dobre, lebo toto zaberá, takže aj našou snahou do budúcna, v krátkej budúcnosti bude vyvrátiť toto jeho tvrdenie, ktoré teraz aktuálne vypustil, že celá táto záležitosť je záležitosť nejakého spiknutia na detronizovanie nášho milovaného vodcu. Dovoľte, ja som sa predstavil, som Alojz Hlina, bol som a ešte stále som rozhorčený občan. A rozhorčený preto, že čo sa udialo, alebo kam sme dospeli v našej politike a s jej primitivizmom, na čele s jeho hlavným predstaviteľom Janom Slotom. Neviem, ktorí z vás sledovali niektoré naše akcie v Bratislave, kde sme sa k tejto téme, keď to takto môžem nazvať, vyjadrovali a upozorňovali na to, že doba dozrela do najvyššieho možného štádia a naozaj dozrela, teda keď budem hovoriť za seba, tak u mňa určite. A poviem to otvorene, my Slováci sami potrebujeme poraziť Slotu a na to, aby sme ho porazili, a on sa poraziť dá, zodpovedne prehlasujem, že sa Slota poraziť dá. A jeho stavba zla, tú stavbu, ktorú vybudoval za tie roky, čo sme ho nechali v našej politike barazdiť, tak tá jeho stavba má 3 tehly, ktoré potrebujeme vybrať a keď ich vyberieme, tak jeho úloha v slovenskej politike sa skončila. Prvá tehla je evangelizovať jeho elektorát. Je to náročná, ťažká úloha, máme na to cirka rok pred voľbami, aby sme si dali tú námahu a prácu a priniesli aj obetu, aby sme evangelizovali jeho elektorát do poslednej učupenej chalúbky a tým ľuďom povedali, že Slota je ten, čo škodí tejto krajine a naozaj to je pravdou, že škodí tejto krajine. Druhá tehla je tá tehla, kvôli ktorej som tu, tá tehla, ktorá je veľmi často zneužívaná a je to maďarsko-slovenská alebo slovensko-maďarská otázka, respektíve maďarská karta. Je to vec, pri ktorej sa treba pozastaviť a pokúsiť sa ju čiastočne rozobrať a nájsť možno nejaké riešenie. Ja sa vám ponúknem nejaké dať, alebo čo pre mňa predstavuje táto maďarsko-slovenská otázka. Ja som aj dnešné stretnutie chcel začať a som nezačal, lebo ten adrenalín z toho koňa ma dostal. Chcel som povedať na začiatok dobrý deň Maďari na oboch brehoch Dunaja, lebo primárne im je venovaná táto akcia a to bolo zmyslom, ale dobrý deň aj Slováci, ktorí žijete na tomto území. Čiže ešte raz ďakujem, že ste ma privítali, ďakujem, že som mohol tu privítať, že ja môžem povedať to, čo chcem povedať. My Slováci, a ja som Slovák, som z Oravy a keď som z Oravy, tak môžem byť len a len Slovák, tak sa musíme sami vysporiadať so Slotom, sami, naozaj my sami, je to našou bytostnou úlohou a je to v našom národnom záujme, aby sme sa s ním vysporiadali a je to našou výzvou, obrovskou, už aj preto, že ideme k symbolickému 20. výročiu novembra a táto ťažká výzva nás čaká a musíme sa aj postaviť čelom. Jo? Opakujem, v národnom záujme našom je, aby sme sa s ním vysporiadali. Na to, aby sme sa s tým vysporiadali, je potrebné sa ospravedlniť maďarským spoluobčanom žijúcim tu
ale aj na druhom brehu Dunaja. Potrebné sa ospravedlniť za to, čo povedal na ich adresu. Naozaj, ja nie všetky tie výroky si pamätám a konec koncov ani si ich nechcem pamätať, sú hlboko urážlivé, brutálne urážlivé, nechutne urážlivé a zasahujúce naozaj do podstaty ľudského, do najhlbšej podstaty zraniteľnosti a ako môžu, tak vedeli ublížiť a ublížili. A to on urobil. Ja netvrdím, že my sme, alebo ja som ten, ktorého úloha je sa tu ísť ospravedlniť. Ten sa vám neospravedlní, Slota sa neospravedlnil, on sa neospravedlnil v iných prípadoch, ani v tomto sa neospravedlní. To, že sa doteraz nikto za to neospravedlnil, je tiež na pováženie. Treba sa aj ospravedlniť za to, že sme vlastne dovolili, umožnili, aby tento človek mal moc. Tí, čo ho volili, to umožnili. Ale aj u nás je trošku masla na hlave, na nás všetkých, že sme to dovolili. To je dôležité. Na to chcem upozorniť. My sme to dovolili. Niekto to umožnil, ale my sme to dovolili a musíme tomu zabrániť do budúcna. Treba sa možno ospravedlniť aj za tých politikov, ktorí si za 20 rokov na toho Janka Slotu zvykli, ktorí s ním možno majú nejaký ten kšeftík a je to taký Janko a plní tú svoju exotickú funkciu v tom parlamente a v našej politike a majú pocit, že už teda má tam svoje vyarendované miesto na veky vekov. No nemá. Naozaj treba povedať, že nemá. Preboha, nie sme tu za monarchie, nie sme tu za komunistov, však ak sme ešte normálna spoločnosť, tak nemôže mať. Však celkovo životnosť týchto politikov je už dávno po záruke. 20 rokov si tí ľudia tu otravuje Slota, 20 rokov otravuje vzduch na Slovensku a Slovenskom, aj v okolí. To je naozaj už presluhuje a to je znakom našej chyby, nášho obrovského masla na hlave, že sme to dovolili. Že 20 rokov, to je naozaj strašné číslo, strašné dlhé obdobie. A teraz príde pekné výročie, ktoré nám to pripomenie, že ten človek je tu 20 rokov. Ospravedlniť, tak jak som povedal, ale chcem aj povedať a prizvukovať, že to neboli naše slova. Že to, čo on hovoril, nehovoril mojim, to by som si vyprosil, mojim určite nie, tak ako ani neviem, nepoznám v mojom okolí niekoho, koho slovami by ten človek hovoril, keď hovoril to, čo hovoril na adresu našich maďarských spoluobčanov. To treba prizvukovať. Ten človek nehovoril našimi ústami. Nehovoril ústami Slovákov, ľudí, ktorí žijú v tejto krajine. Nehovoril. On hovoril svojimi špinavými ústami na adresu ľudí, ktorí mu nič neurobili. Toto je dôležité, aj sme si povedali. Ja chcem takú malú odbočku urobiť, že možno má aj šťastie trošku ten človek. Tak hlboké, hnusné, primitívne, brutálne urážky, možno povediac na adresu iného národa, možno by tá životná poisťovňa ho preradila do rizikovej kategórie. Teraz to poviem trošku položartom, polovážne. Možno keby sa takto naviezol do iného národa, možno nejakého zakaukaského, tak by tú životnú poistku možno aj zrušili. Treba vám poďakovať za zodpovednosť v tomto smere, že ste ho nechali nám. Lebo my, Slováci, sa musíme vysporiadať s Jánom Slotom a s jeho miestom v Slovenskej republike. A ja verím, že už nastal ten čas, keď nielen ja budem hovoriť do betónu. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, lebo ja som už aj do betónu hovoril. Stretávame sa na obidvoch brehoch púšťaním činov, vyvolávaním démonov, s takou, by som povedal, zatraktívňovaním histórie, podaním nejakých takých jednoduchších floskúl a takých príbehov, ktoré sú chytlavé, ale zase nemusia byť pozitívne prijaté na druhej strane a zaťažujúce. Legendy sú pekné, ľudia majú radi legendy idealizujú, hovoria zo škaredého spravia pekného a možno zo škaredého skutku spravia hrdinský kúsok. To je všetko v poriadku, to je ich úloha, ale niektoré legendy sú zaťažujúce, historicky a zatemňujúce riešenie vzťahov.
Podľa zákona nakradnuté treba vrátiť ľudu. Nech je jasnota zo svojho. Igen. Igen. Igen.